priatelia, stretávame sa prvýkrát v tomto roku a dneska by som vám chcel ukázať naozaj niečo, čo sme ani my ešte nerobili a myslím si, že túto vyšlo úplne perfektne. Nachádzame sa v Prievidzi na starom sídlisku. A ako všetci dobre viete, väčšina ľudí hľadá. Tá požiadavka je jednoznačná. Staré sídlisko, dvojizbový, trojizbový byt, aby to malo minimálne balkón alebo loďiu. Čo teda v rámci toho starého sídliska je trošku problém, tých balkónov je menej a sú možno v lokalite, ktorá nie je tak atraktívna, alebo teda tie loďie, respektíve francúzske okná sú úplne minimálne. V tomto byte, ktorý bol pôvodne bez balkónu a bez loďie, sme sa s touto situáciou vysporiadali následovne, ako uvidíte, vyriešili sme túto situáciu. Byt dispozične v podstate pozostáva z kuchyne spojené s obývačkou, pričom ako neskôr uvidíte aj na slajdoch, ktoré budú nasledovať, vyšlo to priestorovo celkom fajn, s tým, že tá komunikačná časť bytu je absolútne prirodzene prepojená a to bývanie tu bude naozaj príjemné. Takže skôr než prejdeme k tomu balkónu alebo loďi ako takej, zavolám vás ešte, pôjdeme sa pozrieť do kúpeľne, ktorú máme tu. Jednou takou vychytávkou je, že tieto kurenárske húry, ktoré tu vidíme, boli pôvodne v kúpeľni. Nám sa zdalo logickejšie, čo sa teda potom aj nejakým spôsobom osvedčilo, vysunúť ich do priestoru, spraviť z toho takú kvázi dizajnovú záležitosť. Tomu uvidíte, že naozaj z toho nedostatku sme spravili skôr takú výhodu. Takže tu prejdeme do kúpeľne, zasvietime si svetlo a sme v kúpeľni, ktorá teda pozostáva z velikánskeho zrkadla. Dole máme umývadielko, tak. Tu ďalej bude v podstate miesto na pračku a za nami sa nachádza sprchový kút. Jedna taká, myslím, že výborná vychytávka počas dňa. Vieme si zabezpečiť prirodzené svetlo a to tým, že odokrieme si žalúzie a miesto, ktoré sa nám otvorí, je práve na tú loďiu, ktorú si neskôr pozrieme. Takže myslím, že super riešenie. Takže pôjdeme sa teraz pozrieť na tú loďiu. Tá nám vznikla v podstate tým, že sme to dispozične zmenili a loďia ako taká nám vznikla a vchádza sa s nej priamo z obývacej miestnosti. Loďia vyzerá tak, ako balkón podľa mňa má vyzerať, čiže je tam dlažba, je v rámci bytu, je tam radiátor v prípade sušenia prádla alebo niečoho podobného. Dá sa to využiť ako kvázi nejaká možno v letných dňoch pracovňa pre fajčiara, ktorý nejakým spôsobom nebude obmedzovať rodinu. Máme tu aj zásuvku. Ukážem vám ešte jednu takú vychytávočku. Keď som tu mal chlapov, ktorí mi v podstate osadzali žalúzie, nevedeli sa dopatrať, kde je posledná izba, že nevedia to nájsť. No, tak ja vám to trošku prezradím a ukážem vám poslednú izbu. Ako vidíte, tu máme kuchynskú linku. No a oni nevedeli o tom, že do tej izby sa vchádza týmto otvorom a prechádzame ešte cez šatník. Ako uvidíte za chvíľočku, zaplo sa nám tu automaticky svetlo a šatník je dostatočne veľký na to, aby sa zmestila aj žehliaca doska, po prípade sa žehlilo. Za šatníkom máme prirodzene spálňu, ktorá má postačujúci rozmer a riadne dvere, za ktorými nebudete nič počuť. Bližšiu takú nejakú špecifikáciu, respektíve nejakú konkrétnejšiu podobu uvidíte v nasledujúcich slajdoch.
Táto nehnuteľnosť konkrétne je už rezervovaná. Momentálne realizujeme niekoľko iných nehnuteľností. Treba si len naozaj zavolať a informovať sa, či náhodou nerobíme niečo, to čo hľadáte. Takže ja vás zdravím a príjemné strávenie pri sledovaní následujúcich záberov. Majte sa.